Takže čus ľudia, ja som Marek a vítajte pri mojom prvom videu a toto prvé video bude z FIFA 15 a konkrétne z kariéry za AS Rím a poďme na to. Advance, Match Difficult, Amateur, počkajte, ja sa pozriem, či nahrávam zvuk. Super. Takže Europe Competition, áno, dáme si Európsku ligu, ale dáme si normálne nasadené týmy a budeme v takejto skupine, nebudeme meniť, nemám prečo. Match Difficult, Profesionál, Dollars, to si môžeme nechať tak, Off a Advance, takže môžeme ísť ďalej. A možno sa pýtate, prečo netočím FIFA 16 demo, a to je preto, že mi to neutiahne počítač, teda vlastne utiahne, ale na videu by to lagovalo. Som rád, že mi ide 15 a to je asi tak, ale budem mať novú grafickú kartu v počítači, takže vtedy to určite pôjde. A no nie, že určite, ale dúfam, že to pôjde. A dobre, môžeme ísť na to, takže vytvorili sme si meno a tak ďalej a tak ďalej. A pozrieme sa, čo je tu nové. Vlastne všetko je po starom, to som povedal dosť blbosť. Ale ako zostava by mohla byť, až na to, že si to opravíme podľa mňa, takže tieto posunieme takto. Bude to center mid, stále to bude center mid. Lebo chcem, aby tieto kraje, čakajte, to dám takto, takto, dobre, RCM-ko, dobre, a toto. No Totti. Francesco Totti, El Capitano, ako by povedal Gudu. Iturbe, Ibarbo, Gervinho. Takže takto vyzerá zatiaľ základná zostava. Poďme do transferov. No vlastne prvo si pozrieme Office, čo nám píše klub, Domestika, Win the Cup, no neviem. Forward, jasné, myslím si, že nebude to veľmi tak potreba. A League objektív je Win the League title, no neviem, lebo máme tu, pozrime si, dosť silnú konkurenciu, napríklad Neapol, Milano, Juventus, Inter, Fiorentinu, všetko veľmi dobré týmy, ale my sa budeme snažiť a určite budeme chcieť sa umiestniť aspoň v najlepšej trojke, to je moje minimum. Poďme na to. Champions Cup nám prišlo, transfer offer na Strootmana, Champions, no knockout, to by sme, ja si verím ja v tomto štvrťfinále. Strootman určite nie je, nerád predávam takého dobrého hráča a myslím si, že jeho cena by mohla byť poď aj 25 000, nie 22 ako oni ponúkali. Takže poďme ďalej, transfer offer na Seydou Doumbia, vidíte, jeho môžeme predať, lebo máme Tottiho, hej. Ale zase to bude také na pace. No, dobre, už som sa rozhodol, Dumbiu nepredáme, takže pozrieme si ďalej transfer offer na Spoliho a to je všetko, Spoli, CB máme dobre, ale tak, dobre, môže ísť. Hudagon, ale tak viete, no. No, dobre, ideme do koho tu máme taký slabší článok týmu, mi príde, že to je pravé krídlo. Ale koho by sme tam mohli dať na pravé krídlo? Neviem, rozmýšľam, kto by mohol ísť ku nám, ale mám jeden nápad, čož je 东西还是可以加上去。如果它的框架是不对的， tu je Jesus Navas. On je veľmi, veľmi dobrý. 漂亮， Ku nám aj išiel. A dáme mu ponuku 20 000, čo je podľa mňa dosť veľa. Takže 20 000 a je to fakt akože dobrý hráč. 2 roky, 15% a dám ti 170 a to je už fakt veľa, akože nehnevaj sa, ale je to veľa. Dokončíme toto
Už máme tu aj priateľský zápas. Krantek Defline. Thank you for interest, but a rabbit of my mother. Takže z Nava sa nebude nič. Ale koho by sme tam mohli takého dať? Necháme tam necháme tam iba. Skúsime Lukasa z PSG. Lukas a dáme Zumbi Search. A hľadáme Ezekiela Peci. No a tu je Lukas. On by ku nám v podstate aj mohol ísť a dám mu 30. Dúfam, že nám to príjme. Priateľské zápasy budem simulovať. Som zvedavý, ako to dopadne. Nechám tam túto zostavu, lebo sa to nechce premeniať, a keď sa mi niekto zraní, tak sa si zabijem. Super, to ty rozhodol zápas, ja som vedel, že ho nemám predávať. Aj keď ho budem striedať, ale to je jedno. Offer Sejdu Dumbia 27 000, ani za pána. Prepáčte. No. 47 000 za Lukasa. To nemáme, že? Ja mám len 42. Takže z Lukasa nebude nič. Ešte sa pozriem na nejaké transfery. Ešte kto je taký? Rozmýšľam. Quadrado. No? Alebo Willian. William. Ježiš, zase sa mi to podľa toho hľadať, veď to je nenormálne. Toto není fakt dobre vymyslené, ja si myslím. Je to fakt štve toto vyhľadávanie. Takto. Zumbit Srdž. Brown, Nake, neviem jaká Guta, tu je Quadrado. Ten ku nám pôjde, dúfam, lebo keď nie, no tak sa asi... Jemu dám ešte 42 a dám ešte... Tu je jeden, áno, sa mi zdá, že sa volá Miralas, alebo tak nejak. Zumbit Search, Kevin, áno, Kevin Miralas, to si pamätám. Tu neviem, tu je. Right. Dobre, on je na left, takže nič. Ale to už bude pre toto video všetko. Ešte si odsimulujeme tento zápas. A bude to fakt pre toto video všetko, lebo už sa mi zdá, že je dlhé. 3-1 sme vyhrali, to tí 2 góly. To je beast. Offer accepted, super, takže Quadrado k nám ide. 2-3 roky, dobre. Ja sa s vami zatiaľ lúčim. A vidíme sa, dúfam, pri ďalšom videu. Takže čaute.